Zdravím vás, chcel by som vás privítať na majstrovstvá Slovenska mládeže, ktoré sa tento rok konajú v Ľubovňanských kúpeloch za účasti asi 200 detí. A som strašne rád, že sa nám tu s pomocou organizátorov podarilo spustiť a že sa teda môžeme stretnúť naživo s našimi deťmi. Vzhľadom na situáciu, aká je, a na všetky možné opatrenia, tak príprava bola naozaj náročná. Myslím, že oveľa náročnejšie ako po iné roky a o to viac ľudí na to muselo robiť a o to som šťastnejší, že sa to nakoniec podarilo a že sa tu teda stretneme. Takže tu sme na majstrovstvá Slovenska mládeže, budú sa konať ďalšie majstrovstvá Slovenska v Piešťanoch, prebiehajú majstrovstvá Slovenska seniorov v Tatranských Matliároch, aj veľa ďalších podujatí, najmä cez prázdniny, ten program veľmi nabitý a choďte na turné, kto môžete, choďte, podporte aj tých organizátorov, zahrajte si a ja sa budem na čo najviac z nich snažiť byť a rád sa s vami stretnem a aj porozprávam.